Ďakujeme, že ste si pozreli playlist Rebuild Ukraine, obchodovanie s Ukrajinou. Dúfam, že teraz vidíte významné príležitosti na obchodovanie s Ukrajinou prostredníctvom nášho globálneho programu podpory exportu. Či už predávate niečo, čo Ukrajina potrebuje, alebo hľadáte možnosti dovozu z Ukrajiny, my a naši partneri sme pripravení vás podporiť. V ICC Ukrajina pomáhame firmám robiť bezpečné a rozumné obchodné rozhodnutia. Ako ste videli, úzko spolupracujeme s obchodnými komorami na Ukrajine aj po celom svete, aby sme uľahčili medzinárodný obchod. Ak sa chcete dozvedieť viac, navštívte prosím našu webovú stránku a dajte nám vedieť, ako vám môžeme pomôcť. Na tomto slajde a v popise nižšie nájdete naše kontaktné údaje. Ak ste považovali informácie v tomto playliste za užitočné, veľmi by sme ocenili, keby ste sa prihlásili na odber nášho kanála, aby ste zostali v obraze, a ak by ste tento playlist zdieľali so svojimi obchodnými kontaktmi, veľmi by to pre nás znamenalo. A čo je najdôležitejšie, pamätajte, že ICC Ukrajina a naši partneri sú tu, aby vám pomohli. Nakoniec, ak máte záujem preskúmať príležitosti v rámci verejných projektov programu Rebuild Ukraine, prečo si nepozrieť náš playlist Verejné projekty? Odkaz sa čoskoro zobrazí. Volám sa Oleksij Kožhanov. Spoločne môžeme vybudovať lepšiu budúcnosť. Teším sa na vašu spätnú väzbu.